Ahoj, ocko. Tak a máme tu po roku opäť krásny sviatok, Deň ockov. A ja ti v tomto videu posielam to najkrajšie zo 4 tohtoročných návštev Zádielskej doliny a planiny. Tieto videá na Deň ockov sa už pomaly stávajú tradíciou, verím, že krásnou, že z nich máš radosť, lebo ja mám veľkú radosť, keď ich pre teba robím, ocko. Ďakujem Bohu, že si. Bez teba by som tu nebola ani ja. Už tomu bude pomaly 85 rokov, čo si sa narodil. Prišiel si na svet vo vojnových rokoch, život v tom čase musel byť veľmi ťažký a určite aj po skončení vojny. Tu na zemi sú však vojny nielen tie na konkrétnych frontoch. Neustále, každý deň, každú chvíľu prebieha vojna v každom ľudskom srdci, v mysli. Je to vojna medzi dobrom a zlom, ktorá sa začala v nebi a skončí sa víťazstvom dobra. V tejto vojne zvíťazia všetci ľudia, ktorí sa postavia na stranu dobra. Medzi to dobré, čo tu máme, určite patria aj krásy prírody, ktoré môžeme obdivovať. Poďme si ich teraz doplniť koncertom vtáčich drobčekov s veľkým hlasom.
Jar bez zádielu si ju snáď ani neviem predstaviť. Zádiel je moja srdcovka aj vďaka tebe, Ocko. Určite by som rada spoznala aj iné prírodné kúty Slovenska, ale bez zádielu to skrátka nejde. Som rada, že ti cez modernú techniku môžem sprostredkovať výlety sem. Môj 16-ročný foťák, keby vedel rozprávať, určite by sa posťažoval, koľko tu musí makať a cvakať, teda fotiť. Ocko, pri pohľade na toľkú nádheru, na toľkú lásku vodkanú do detailov kvetov i tých najmenších tvorov, chrobáčikov, motýľov, do spevu vtáčkov, sa človek musí zamýšľať, odkiaľ sa to všetko vzalo, kto to stvoril pre naše potešenie. Slepá, chladná náhoda, alebo inteligentná bytosť, ktorá nás presahuje a ako som za posledných 14 rokov zistila, aj nekonečne miluje. Kto to všetko udržuje, zem i celý vesmír? Môže náhoda stvoriť lásku? Prečo po nej túžime? Naozaj sme tu len náhodou preto, aby sme prežili nejaký úsek života a potom koniec? Aký to má zmysel? Ocko, ďakujem Bohu, že som o tom pred tými 14 rokmi začala vážne premýšľať. Prepáč mi, Ocko, ak som povedala niečo, s čím nesúhlasíš. Musela som, lebo ťa mám veľmi rada. A veľmi si želám byť navždy aj s tebou. Blíži sa koniec videa a ja verím, že sa ti páčili aspoň fotky a vtáčatka. Prajem ti ešte veľa krásnych chvíľ v tvojom živote. A budem sa snažiť, Ocko, aby si tie krásne chvíle mal aj vďaka mne.